Dobre, takže zdravím, zdravím všetkých, zdravím seba a zdravím každého jedného človeka, ktorý si toto video teraz pozerá. A čo by som chcel povedať hneď na začiatok, že začínam, ako už názov pravdepodobne hovorí, začínam robiť svoj vlastný videodenník. Proste cestu mojim životom, ako pôjdem. A budem sa snažiť robiť to, čo najviac autenticky dokážem. Proste budem sa snažiť dávať navonok svoje emócie, svoje myšlienky, svoje názory, nápady a tak ďalej. A inak momentálne sa nachádzam v mojom vlastnom aute, čo už asi teda vidíte. Tuto vzadu mám spolusediaceho a je to lehátko, ktoré som si kúpil asi 2 mesiace dozadu. Taká nepodstatná informácia, úplne že zbytočná teraz, ale je to jedno. No a inak nachádzam sa teraz v Lozorne na priehrade, bol som sa prejsť a veľmi som premýšľal nad tým, že ako vlastne začať tento videodenník, čo tu vlastne chcem povedať, možno keď si to raz pozriem. A začalo pršať, takže som sa premiesnil do auta, ale ako pozerám, že už to skončilo, takže môžem sa presunúť trošku aj von a budem niečo hovoriť vonku. Sám chcem vedieť, že ako to bude potom vyzerať vonku a proste zatiaľ bez mikrofónu, používam mikrofón, čo mám v sluchatkách, tak ako vždy zatiaľ vo všetkých tých predošlých videách. Ale čo mám v pláne je, že chcem si kúpiť klopový mikrofón, proste takto na tričko. A chcel by som si potom kúpiť aj vlastne držiak na telefón do auta na sklo, čo si dám, pretože teraz používam len taký, čo máš na ten ventilátor a to není moc dobre tam vidieť, pretože takto by som to asi zhrnul, hej, že prečo vlastne tento celý nápad vznikol v mojej hlave. On totiž vznikol už úplne na začiatku, keď som tento kanál vytvoril, vlastne už je to aj 7 mesiacov možno, alebo tak. A je to mega divné, ak tu chodia tí ľudia a pozerajú. A tak urobil som nejaké videá, mal som tiež plán, že vlastne niečo takéto budem robiť, ale asi som nemal úplnú predstavu o tom, že ako by to malo vyzerať vlastne a že o čom tam budem hovoriť a tak ďalej. Asi som bol na seba moc taký prísny v tom a tak ďalej. A neviem, proste neviem. Asi nebol ten správny čas na to. Ale postupne ako teraz nejako idem v živote zase, tak som dospel do tohto bodu, že som sa rozhodol, že toto vyskúšam spraviť, že s tým začnem. A vlastne aj to, ako teraz je veľmi rozšírená tá umelá inteligencia a často s ňou komunikujem, tak a využívam ju vlastne ako takého terapeuta v podstate, tak nejako som prišiel na to, že robiť autentické videá sám pre seba, ktoré budú pre mňa ako taká forma terapie, taktiež je výborný nápad, alebo teda aspoň zatiaľ si myslím, uvidím, že ako to pôjde. No a každopádne často jazdím veľa, som v aute sám a niekedy ma napadajú proste brutálne myšlienky, alebo len sa chcem proste o niečom rozprávať, ale není s kým. A preto ma to napadlo, že by som si akože takto niečo mohol spraviť a možno, že to niekoho inšpiruje, možno, že nikoho. Sám vlastne neviem ani, že ako ja budem sa na to pozerať, ako ja sám seba potom budem vnímať časom. Nechcem vôbec, aby tie videá pôsobili nejako, akože teraz to hovorím tak sám hlavne pre seba, že nechcem, aby ja som teraz to robil za účelom toho, že chcem, aby ma poznalo 1 000 000 ľudí a tak ďalej. Práve, že chcem si nastaviť nejakú hlavu, aby to bolo také, že to robím fakt, že mi to robí radosť spraviť takéto video. A možno keď ho publikujem a uvidí ho niekto iný a časom proste tam niekto niečo napíše v zmysle, že proste mu to zlepšilo pohľad na niečo alebo dostal proste nejakú inšpiráciu a tak ďalej, tak to je pre mňa skôr tá motivácia, že čo by som chcel robiť. Takže uvidím, že ako to pôjde. Vôbec neviem, že ako to bude prebiehať, pretože nemám ani nejaký strihací program, počítač na to a tak ďalej. Budem sa snažiť moc akože
nerobiť videá o ničom, ale zároveň chcem, aby tieto videodenníky robili pre mňa taký záznam o tom, že ako napríklad sa bude vyvíjať ďalej môj život, pretože teraz mám v pláne, alebo už teda ako sa chodím aj cvičiť a zároveň si chcem robiť taký záznam o mojej forme, že ako to pôjde, takže uvidím aj to, že v živote som vo fitness centre, nemal takto telefón a nenatáčal som sa, takže vôbec neviem, že aké to pre mňa bude, alebo že proste neviem celkovo. A zároveň chcem, aby to pre mňa potom časom pôsobilo tak motivačne a tak povzbudzujúco, že sa budem vlastne pozerať sám na seba, že ako sa cítim, čo robím, proste ako si tú cestu svojim životom idem. Takže asi tak. A teraz ináč môžem ukázať, je tu nejaká takáto miestna lokálna farma, vôbec neviem teda, že čo to je, ale sú tu aj kone, také krásne kone, ale teraz sú asi skryté niekde, minule tu boli, akože to som myslel, že tu aj uvidím, ale neuvidím, takže nevadí. No, takže cítim sa inak lepšie teraz. Ja som zvedavý teda, že aké to bude. Mal som strach, aj trošku nervozitu, aj teraz ešte trochu mám v sebe, ale postupne ako rozprávam a vychádzajú zo mňa proste slova, tak už je to lepšie a lepšie, takže snažím sa nastaviť si hlavu tak, aby keď sa rozprávam s týmto telefónom a pozerám sa do neho, aby proste som si nepredstavoval, že to niekto uvidí a niekto ma bude súdiť, ale že proste sa rozprávam s telefónom a zároveň akože jak keby nikto to neuvidí. A to mi trochu uľavuje z tej nervozity. Takže asi si časom nejako na to zvyknem a uvidím, že čo pôjde ďalej. Takže možno, že si to nikto nepozrie, možno, že si to niekto pozrie, uvidíme, ako to celé pôjde, ale som rád, že som sa konečne do tohto odhodlal, sám pre seba a som zvedavý, že ako dlho to vydržím a čo všetko dokážem zaznamenať na tento kanál, takže vás pozdravujem, aj pozdravujem seba z lesa a to bude asi na toto videjko všetko.